Babi, a kam ideme? Chcem ja hľadať. Ideme hľadať koho? Červíky. Červíky. No, tak poďme. Poďte. A v rade pekne. Ideme hľadať červíky. Aha, už som aj našiel červíky. Aha, tu je jeden. Aký mal roštek má v ruke. A červenú čiapočku. A tu je druhý, ten má tiež červenú čiapočku. A tu je tretí. Prvý červík, druhý červík. A tretí červík. Tu je červík. Ty si červík. Ty si červík. Ty si červík. Povedz, priznaj sa. Si červík. A ty si červík? Jej. Ale áno, si. A ocino červík je kde? Tu. Kde? Poďte sa pozdraviť. Ďakujem. Ďakujem.